Už sa vám stalo, že ste práve nemohli nájsť peniaze a platobná karta ostala doma. No podľa štatistík by sa vám však takéto niečo nemohlo stať so smartfónom, pretože vraj si ho pravidelne v určitých intervaloch kontrolujeme. No a vývojári sa preto rozhodli, že prenesú peňaženku do mobilu. My Wallet alebo Moja peňaženka. Presne tak znie názov technologickej služby, ktorá sa zrodila z myšlienok vývojárov Slovak Telekomu v spolupráci s Mastercard. Ide o prvú viacúčelovú peňaženku na slovenskom trhu, ktorá obsahuje dobíjaciu platobnú kartu a umožňuje vykonávať bežné platby cez váš smartfón. V podstate na základe veľmi jednoduchého webového formulára, ktorý vyplníte, je to rádovo na 5 krokov, si tú kartu vyžiadate. Peňaženka je aktívna v priebehu niekoľkých minút a karta na základe vyžiadania vám tiež príde v priebehu niekoľkých minút do peňaženky. S touto kartou môžete potom prostredníctvom smartfónu zaplatiť všade, kde sa bezkontaktné platby akceptujú. Za všetkým je pritom veľmi známa technológia NFC, teda Near Field Communication. A to je aj jeden zo základných nárokov na smartfón a SIM kartu, ktoré toto musia podporovať. Obe však dokáže samozrejme zabezpečiť operátor spolu s klasickou plastovou kreditnou kartou, ktorá tvorí akoby dvojičku na prípadné výbery z bankomatu či platby. Obe karty majú pritom rovnaký PIN kód. A NFC SIM karta už podporuje siete 4. generácie LTE, to znamená, môžete si zároveň aktivovať LTEčko, no, alebo teda siete 4. generácie, rýchle dáta. Následne po stiahnutí tej aplikácie peňaženky z Google Play si ju aktivujete. Tá aktivácia už prebieha vlastne cez našu platformu Over the Air. A následne, ako náhle máte peňaženku aktívnu, si vlastne tieto peňaženky môžete vyžiadať a stiahnuť platobnú kartu My Wallet Card. Aplikácia je dostupná na platforme Android a na začiatku ju zatiaľ podporujú len vybrané smartfóny. Tých telefónov je dnes 9 a postupne sa to rozširuje, tá báza tých telefónov. Čo je dôležité povedať, tie telefóny nie sú len tie high-end, ale takisto sú to telefóny proste z toho stredného prúdu a takisto telefóny veľmi dostupné, povedzme na úrovni 100-120 eur, ktoré tak obľúbujú mladí ľudia. A aký je proces? V reálnej pobočke je potrebné si len vyžiadať spomínanú NFC SIM kartu. Potom, po aktivácii, sa už dá bezkontaktne platiť smartfónom tak, že ho priložíte k terminálu, ktorý podporuje technológiu PayPass. Na Slovensku ich je už asi 20 tisíc. Na začiatku samozrejme si tú kartu musíte nabiť alebo dobiť. Čo je dôležité, tak v podstate podporujeme dobíjanie pre používateľov prostredníctvom SEPA prevodu, to znamená je tam štandardný medzibankový prevod a do budúcnosti plánujeme podporovať takisto dobíjanie prostredníctvom faktúry alebo prostredníctvom vlastne predplateného kreditu. Aj pri tejto technológii platí bezpečnosť nadovšetko. Takýmto spôsobom sa preto dajú platiť sumy len do výšky 20 eur. V prípade, že je čiastka vyššia, terminál si od vás automaticky vyžiada PIN. Po jeho zadaní sa platba zrealizuje. Okrem teda karty, ktorú tam máme dneska my, My Wallet Card, tam môžu byť aj karty iných bank, ale podporuje takisto napríklad integráciu električeniek, integráciu napríklad nejakých zľavových kupónov alebo lojalitných kariet, takisto napríklad kartičiek na fyzický prístup, na odpípávanie do budov a tak ďalej a tak ďalej. Napríklad takisto lístky na kultúrne podujatia. Počiarknuté, sčítané, technológia NFC si svoje uplatnenie v oblasti platieb konečne nachádza aj na Slovensku. Ide naozaj najmä o praktické riešenie, keďže všetko je teraz centrované priamo do smartfónu. Vďaka tomu nebude treba na večerný výjazd do mesta ťahať so sebou aj peňaženku. No a do budúcnosti sa možno dočkáme aj toho, že budeme mať v jednom zariadení, popri peňaženke, aj občiansky preukaz a zdravotnú kartu.